Och, mami, kúp mi čokoládovú tyčinku. Kto tam robí hluk? Je len 2 hodiny popoludní. Počkajte chvíľku, je už 31. októbra? To znamená, že je čas na Halloween a žarty na moju sestru. A prvý žart bude chytanie lopty do bielej plachty. Nezabudnime na strašidelnú tvár. Buff, ako sa máš? Zľakol si sa? Tak poďme ďalej. Musíme byť veľmi, veľmi ticho. Buff, a tu je moja sestra, ako spí. Môžeme nad jej hlavu zavesiť ducha, aby sa veľmi zľakla. Po duchovi si všimne svoje ruky a tam sú strašidelné pracovné rukavice. Bude sa chcieť postaviť a bojovať so mnou, ale ďaleko sa nedostane, ak sú pod ňou guľaté nohy. Ďalej prichádza najlepšia časť. Zelený sliz na tanieri. Padne tvárou priamo do neho. Bude to mega zábavné. Áno. A teraz posledná bodka. Áno. Tehlová stena pozdĺž chodby. Poďme sa pozrieť, čo sa stane. Aké príjemné ráno. Och, Bože, čo je to za monštrum? Och, nie. Všetky rukavice. Dobre, nech je. Och, padám. Och, to je určite Ben. Fuj, dúfam, že to nie sú sople. Tak a dosť, Ben. Máš problém. Už idem. Čo je toto? Čo? Aha, tu bývala cesta. Ach, to je len tapeta. Dobré ráno, malá sestra. Šťastný Halloween. Och, máš zlú náladu? To je skvelá show. Nemôžem odtrhnúť oči. Mali by sme si dať niečo na raňajky. Mlieko. A vlastne máme cereálie na raňajky. Skvelé. Ale Jane túto show sleduje tak často, že môžem pripraviť žart. Nalejeme všetky sladké cereálie do môjho taniera a pre moju sestru mám niečo zaujímavejšie. Nechutné červy. Všetko to nasypeme do prázdnej škatule od cereálií a dáme Jane ochutnať. Dúfam, že sa jej toto raňajky budú páčiť. No, to je všetko. Môžeme servírovať. Hej, sestra, pripravila som ti tu všetko. Tu máš misku, mlieko a cereálie a lyžicu. Dobrú chuť, sestra. Aké milé to je, brat môj. Ďaká. Práve som sa pozeral na skvelú show. Pozeral som ju celé ráno a nemôžem prestať. Ešte som nemal raňajky a milujem cereálie s mliekom. Ukazuje sa, že som naozaj hladný. Aká úžasná vôňa. Fuj, aká nechutná vec. Jedla si na raňajky červy. Budem ťa volať milovníčka červov. Prišiel som s úžasným nápadom, ako nachytať brata. Urobíme falošný stôl s čiernym obrusom s otvorom na tvár. Navrstvíme na vrch pukance a spravíme strašidelné líčenie. Ach, áno. A teraz ho môžeme vystrašiť. Jej, celý vedierko popcornu. Super, poďme to zjesť. Kamoš. Vyzerá to podozrivo, ale popcorn vyzerá chutne. Aký netvor ma urizol. Som popcornový netvor, nemôžeš to jesť. Nejedz ma. Nuž, mal som super nápad na žart. Nedávno som dostal falošnú ruku a Jane práve zdobí izbu na Halloween. Bude to vtipné, keď si nechtiac vyvrtám ruku. Stačí si nasadiť falošnú ruku. Skvelé. Idem pomôcť sestre. Jane, čo robíš? Nechaj ma ti pomôcť. Práve som si priniesol svoje náradie. Idem vyvrtať diery do steny na klince. Čo sa deje? Moja ruka. Prevrtal som si ruku. Ach nie, je toto naozaj Benová ruka? Nie, je to falošná. Nie je zlý v žartovaní, ale mám o mnoho lepší nápad. Teraz mu pripravím žart s umelým mozgom. Na to potrebujem krvavé obväzy a trochu krvi. Namáčame to a poďme na to. Prečo vytiahla Wednesday nôž? Bože, sledovanie hororových filmov v noci je zlý nápad. Jane, prišla si sa pozerať na film? Moje obľúbené čipsy. Čo?
daj mi nejaké čipsy. Čo sa deje? Ó, Jane, tvoj mozog. Hej, poď, utekaj. A mám nový nápad na žart pre môjho brata Bena. Vydlabem strašidelnú tvár do tekvice, ktorá ho určite vystraší. Toto budú oči. A teraz ústa. Skvelé! Musíme dať sviečku dovnútra a je hotovo. Náš tekvicový monštrum musí byť položený pod Benovú posteľ. Z tmy vyzerá jeho tvár ešte strašidelnejšie. Ale to nestačí. Je potrebné zanechať stopy krvi, ako keby sa monštrum schovalo pod jeho posteľou. A teraz musíme utekať, kým Ben nepríde. Moja obľúbená pieseň práve hrá. Áno, toto je môj obľúbený moment. Juchu! Hej, čo sú to za otlačky? Prečo vedú pod moju posteľ? Bojím sa. Čo je tam dole? Och, som monštrum. Aký pekný deň na ubytovanie v nádhernej izbe. Och nie, to nie je nádherné. Tuto smrdí. Je to nočná mora. Bojím sa tu žiť. Neskáč na mňa. Nemôžem tu spať ani žmurknúť. Ach, musím niečo vymyslieť. Kým sme sem šli, vymyslela som dizajnový nápad pre svoju izbu. Poďme to urobiť spolu, pretože je to také roztomilé. Po prvé, je to príliš svetlé. Po druhé, mám kresby mojej vysnívanej izby, takže určite nechceme to isté. Dobre, Enid, ani sa nebudem pýtať. Potrebujem len čiernu farbu, aby som mohla nakresliť hranicu môjho osobného priestoru. Isto môžeš ísť do pekla. Premalujme tieto strašné grafity hneď teraz. Toto už vyzerá oveľa lepšie. No, čo teraz môžem urobiť? Namaľujem svoju polovicu izby, ale najprv sa musím zbaviť strašných pavučín na stenách. Fuj, aká hrôza. Toľko pavúkov. Ale mám strach z pavúkov. No nebojím sa žltých a jasných farieb. Pozri, tak super. Moja časť izby bude vyzerať magicky. Musíš sa zbaviť všetkých tých strašných kresieb. Tu je farba pripravená. Čo? Kto je to? Idem to skontrolovať. Sú to sťahováci, ktorí mi priniesli nábytok. Super! Ahoj. Ahoj tebe. Predstav si, že nábytok mi už bol doručený. Nie je to skvelé? Budem mať posteľ na 2. poschodí a pod ňou miesto pre môj vlastný dúhový svet. Je tu aj toľko hračiek. Skvelé! Buď opatrný s hračkami. Poď! Sú to moje obľúbené. Wow, dokonca usporiadali všetko dole. Super! A nezabudni na túto girlandu. Áno, a všetky vankúše. Také úžasné a jasné. Toľko popytov. Skvelá práca, chalani. Izba vyzerá skvele. Ďakujem. Dovidenia. Pôjdem do svojho domčeka pod postelou. Môj svet je taký krásny. Streda. Príď niekedy na návštevu. Nikdy v živote. Vec, potrebujem tvoju pomoc. Musíš mi pomôcť doniesť tú škatuľu s mojimi vecami. Áno, tú čiernu. To je správne. Skvelé. Pozrime sa, čo do toho dali. Skvelé. Potrebujem dosky na výrobu toho. Úžasné. Ale nezabudni na vrtačku. Poď, držím to a ty to zaskrutkuj. Skvelé. Teraz to musíme vrátiť späť. Zvládneš to? Úplne plynulo. Tu je moja batožina. Skvelé. Ďakujem. Vo vnútri tohto kufra sú moje obľúbené veci, ktoré mi pripomínajú môj strašný domov. Napríklad táto ruka z kosti a kosti samovho kamaráta. Môj obľúbený pavúk, ktorého som našiel v babkinej podkroví. Skvelý dekor na stene, ale tieto police treba niečím zaplniť, inak sú trochu prázdne. Pár sviečok nezaškodí. Necítim sa pohodlne bez pavúčin. Tu sú. Ahoj, Spidey. Dobre, mohol by som použiť záväz na skrytie pred Enid. Ruky mojich zvierat budú vyzerať skvele tu. Ako chápeš, nie sú viac nažive. Vec, pomôž mi vniesť písací stroj dovnútra. Potrebujem odovzdať novú kapitolu mojej knihy do piatka, 13. augusta. Idem pracovať. Hej! Vec, chceš, aby som ti tiež spravila manikúru? Urobme nejaké modré. Ale s oknom sme nič neurobili. Divné, musíme to opraviť. Mám veľa krásnych lakov, takže by to malo byť veľmi jasné. Wow,
Úžasná práca. Pekné. Skvelé. Wow, aká strašidelná izba. Prečo je to hneď strašidelné? Myslím, že si to zle pochopil. Tvoja izba vyzerá, ako keby sa jednorožec vyzvracal. Som úplne spokojný. Úplne som zabudla pripraviť odľahlé, roztomilé miesto pre môjho milovaného maznáčika. Určite sa mu bude páčiť táto sedačka, jeho obľúbená čerstvá mrkva a môj zajac Daisy. Ahoj. Tu je tvoj nový domov, môj malý chlpáč. Nech sa páči. Perfektné. Čo? Má Enid králika? A môj domáci škorpión tragicky zomrel. Už som nikdy necítil to pichnutie. Vec, nedotýkaj sa ma. Potrebujem dýchať. Vzal si moju slzu? Dúfam, že ju potrebuješ na moje klónovanie. Prečo polievaš hrob môjho škorpióna? Môžeš ho naozaj oživiť? Čo? Môj škorpión žije? Naozaj? Teraz je zombie špión. Som tak rád. Som znechutený sám sebou. Och, milujem túto skladbu. Je taká skvelá. Nič nemôže byť lepšie ako klasická hudba. Aký odpad je to, čo počúva Wednesday? Táto hudba mi úplne prerušuje zvuk mojej obľúbenej piesne. Wednesday, musím ísť do extrémnych opatrení, len aby som si vypočul skvelú skladbu o láske. Cítim, ako mi od tej strašnej piesne odumierajú uši. Dobre, ale určite ti ukážem skutočnú hudbu. Zhasni svetla, aby ma nerušila žiadna popová hudba. A teraz, celú svoju pozornosť upriam na mňa. Nemám len úžasnú pieseň, ale aj tanec. Tu je skvelý výber pre túto melódiu. Streda? Prečo si zhasla svetlo? Bojím sa tmy. Nech je svetlo. Hurá! Musíš nenápadne zhasnúť svetlo, aby ho Enid nikdy nezapla. Vec, neopováž sa. Robím ti manikúru a masáž ruky. Prosím, nevypínaj svetlo. Wednesday! Nemôžem to robiť proti tebe. Vec, prepáč, ale musel si byť zneškodnený. Ó nie, vec ide k môjmu zajacovi. Pohľadkaj ho, ale len jemne. Aká skvelá hra. Ó, môj žalúdok sa mi prihovára, čo znamená, že chce jesť. Musíme niečo rýchlo zjesť. Ale čo? Ach, jasné. Môžem to kúpiť online. Objednám si celú chladničku so sladkosťami. Super, tu sú. Ahoj môjmu kuriérovi. Dobre, poď, nasleduj ma. Môžeš dať chladničku rovno sem. Ďakujem. S Bohom. Wow. Nakoniec môžem jesť. Čo tu mám? Wow, moja obľúbená žuvačka. Aké super. Poďme to zhodnotiť teraz. Tak dobre. Kola super. To je to, čo potrebujem. Mňam. Pracoval som tak usilovne, že som úplne zabudol na jedlo. Musím si nájsť niečo na jedenie. Čo mám v kufri? Pozrime sa. Je to také staré, že na tom je dokonca prach. Ach, zatiaľ iba obrovská vrstva prachu a môj obľúbený lekvár. Is. Lahodné. Enid, prines mi nápoj. Poď. Skvelé. Dúfam, že je to čerstvá krv. Oh, áno. Poď, Enid. To nie je čerešňová šťava. Čo? Ty si čudný. Áno. Nejak mi vôbec chýba zábava. Chcem usporiadať party. Táto škatula má všetko, čo potrebujem. Disko guľa na skvelú party. Krása. A čo ak kliknete sem? Položte to na vrch. Super. A kliknúť na tlačidlo? Wow, tak super. To mimozemsky hučí. Milujem vás, dievčatá, a čakám na vás. No tak. Poďte rýchlejšie. Čakám na vás. Sú už tu. Tak rýchlo. Poďme, Sofie a Rachel. Poďme sa zabaviť v mojej novej izbe. Ešte ste ju nevideli? Wow. Môžem zapnúť hudbu? Samozrejme. A navrhujem urobiť si selfie. Sme také krásky. Dobre, trochu make-upu. Ďakujem, Enid. Nie. Čo to je? Čo sa deje? Prečo ide dym z Wednesdaynej izby? Neviem, čoho je schopná. Čo robíš? Práve mám stretnutie s mojimi priateľmi. Casey? Vystrašil si moju priateľku. No teraz ťa idem loviť. Pozrieme sa na Enid. Len ma nezožer duch. Už odišla? Dobroty.
Wednesday, nie. Enid, moja priateľka Jessica a Pavúk sám ťa chcú stretnúť. Páčila si sa im? Naozaj? Ja? Nemôžem tomu uveriť. Je to také roztomilé. Poďme si sadnúť spolu. Daj mi svojho pavúka. Mám pre neho klobúk. Tak to vyzerá oveľa krajšie. A pre teba, Jessica, mám úžasný outfit. Haha, pozri, ako ti tie vlasy pristanú a tá ružová sukňa, nejaké doplnky. Joj, si taká krásna. Je také fajn byť spolu. A pre Wednesday mám roztomilé spony do vlasov. Prosím, nos ich. Dobre, poď. Už ma nerob takým ľadom. Inak by mi z takéhoto sladkosti mohlo byť zle. Enid, si taká teplá, dokonca sa mi to trochu páči.